Dobrý deň, milí priatelia. Chceli by sme vás srdečne pozvať na 5. konferenciu psychofonetiky. Tohto roku by sme ju radi venovali téme counseling ako profesia. Neviem, či ste už počuli slovo counseling. Na Slovensku sa zvyčajne prekladá ako poradenstvo. Ale pritom slovo poradenstvo má v sebe to slovo rada. A o rady tu naozaj nejde. Zuzka, ty máš nejaké skúsenosti s counselingom? Čo keby si povedala niečo, čo to pre teba counseling znamená? Veľmi rada, Mirka. Ja som sa s counselingom stretla ako klientka a bola som veľmi milo prekvapená, o čo vlastne ide, pretože tu človek ako klient nedostáva rady, alebo sa mu nekladú otázky a vlastne tá pomoc prichádza iným spôsobom a pomoc je veľmi účinná. A ten counseling ako mňa tak veľmi oslovil, že som to začala vlastne študovať a momentálne sa ako študentka vlastne vnáram do toho, čo counseling je a counseling nie je. A u mňa je to vlastne veľmi účinná forma sebapoznávania. Už pár rokov sa aj ty a ja venujeme psychofonetike, tak čo myslíš, čo je na nej také iné? Pre mňa, z môjho pohľadu, tá psychofonetika robí ľudí takých viac živých. Chcem tým povedať, že to nie je len také, že keby to bolo úžasné, keby niečo a boli by sme nejako akože oddelení, ale vlastne sme viac v tele a viac prítomní v tom živote a tým pádom dokážeme urobiť ten život pre seba aj pre iných pestrý. A pre mňa je to taká tá živosť, že sa vlastne berie do úvahy všetky tie zložky človeka, ale jeho aspekty života zároveň. Tak toto je pre mňa také iné v psychofonetike oproti tomu, čo by mohli byť iné metódy. Prečo by bolo zaujímavé prísť na túto konferenciu? Budete si môcť vypočuť skutočné príbehy counselorov, nielen z metódy psychofonetiky, ktorou je naša škola empatie známa, ale aj z iných terapeutických, psychoterapeutických a rozvojových metód. Ich skutočné príbehy, zážitky z praxe, výskumné výsledky. Myslím si, že zažiť to, ako to človek robí zo srdca a z lásky, je veľmi inšpirujúce. Zuzka, aj teba counseling niečím oslovil? Čím to bolo? Čím sa to stalo? V prvom rade mám potrebu povedať, že som veľmi vďačná, že konečne táto metóda prichádza na Slovensko, pretože v zahraničí je to bežnou záležitosťou, dokonca je to veľmi nápomocná metóda a každý človek má vlastného counselora. Sú takéto krajiny. A na tejto metóde sa mi páči to, že klient je tam pochopený na hlbokej úrovni, prichádza domov s novým poznaním a veľakrát dochádza k tomu, že si uvedomuje, že on vlastne niečo nové pochopil. To sa mu ešte nestalo u iných špecialistov. Tým nechcem znevažovať ich prácu, ale tu pracujeme na hlbokej úrovni s ľudskou bytosťou, takou, akou je. A v neposlednom rade túto metódu sa vie klient naučiť veľmi ľahko a pomôcť sebe, svojej rodine a svojim známym. Konferenciu psychofonetiky nájdete na stránke www.školaempatie.sk. Môžete nás navštíviť osobne alebo online 4. a 5. októbra. Bude to celodenná aktivita, kde budete môcť stretnúť všetkých rôznych counselorov z celého sveta. Budeme hovoriť po anglicky a budeme všetko prekladať do slovenského jazyka. Ste srdečne vítaní.